poslednom zápase jesenenej časti privítali domáci futbalisti súpera z Holíča. Minútou ticha si všetci uctili bývalých hráčov Jozefa Kučeru a Milana Lecha. Ani rozmočený terén nezastavil nášho najlepšieho strelca Jaroslava Kosibu, ktorý už v 14. minúte otvoril skóre. Hráči Holíča sa sporadicky dostávali do pološanci a pri jednej z nich bravúrne zasahoval Bohunský. V 33. minúte sa druhý raz skóre menilo, keď po osi Kosiba Jambor zvýšil vedenie Spartaka nekompromisnou ľavačkou Turoň. V druhom dejstve sme výrazne dominovali a hneď v úvode striedajúci Mášik nevyužil dve tutovky. Neúspel ani Kosiba, strieľajúci len nad bránku a pokus Saba tiež letel tesne nad. Až v 83. minúte sa pekným gólom prezentoval kapitán Kosiba, ktorý svojím druhým gólom stretnutí zvýšil stav stretnutia na 3-0. V 88. minúte ešte zaslúžené domáce víťazstvo potvrdil Mášik a jeho presný zásah dal výsledku konečnú podobu. Samozrejme, každý banánsky fanúšik asi očakával, že príde super z Holiča. Boli sme favoritom tohto zápasu, čo sa výsledkovo aj potvrdilo. Nastupovali sme so zámerom trošku napresovať toho supera od začiatku, nedovoliť im nejakú kombinačnú hru po zemi, snažiť sa o natlakovú hru z našej strany, tak aby super musel nakopať lódy. Myslím, že to sa nám podarilo. Od polčasu som sa snažil dať príležitosť aj chalanom, ktorí dostali odteraz menej príležitosti, Maťo Mašík, Majo Borcha, takže myslím, že sme zodpovedne pristúpili aj k tomu druhému polčasu, čo sa napokon prejavilo aj v ďalších dvoch góloch, ktoré sme strelili. Spartakovci strácajú púhe 3 body na víťazné Borčice a počas jesene naplno nebodovali iba v troch zápasoch. Tak zakopli sme z tých troch zápasov vlastne, z tých vlastne dve prehry boli. Viac ma mrzí tá prehra v Bolerazi, kde sme si vybrali asi taký trošku slabší deň, ale boli tam aj trošku špecifické podmienky v tom, že tam bol nepríjemný terén, ale super si tedy zaslúžil víťazstvo, lebo bol lepšie pripravený na ten zápas, ale to víťazstvo, tá prehra ma oveľa viacej mrzí ako prehra v Borčicách, kde Borčice ukázali, že sú určite kvalitatívne o niečo vyššie a že sú najlepším mužstvom zatiaľ 4. ligy na jeseň. Malženice nás trošku doma potrapili 0-0, bol to myslím, že dobrý zápas, vyrovnaný síce bez gólov, ale Malženice ukázali tiež, že majú na to, aby hrali na čele tejto súťaže. Nie je to tak dávno, kedy aj najskalnejší fanúšikovia nevedeli nájsť chuť prizerať sa výsledkom Spartakovcov. Dnes je situácia iná a hráči ich počas celej jesene tešili peknou hrou. Fanúšik si nepripúšťa nič iné, iba bitku o prvenstvo v tabuľke. Ja keď som prichádzal k mustu, tak potápalo sa niekde v druhej časti tabuľky alebo respektíve na druhom, treťom meste od konca. Myslím, že za rok sme spravili dosť veľký progres, je to vidno asi aj na našej hre. Ja si myslím, že fanúšikovia môžu byť spokojní s predvázanou hrou, ktorú ukazujeme banovským divákom. Jednak je to vidieť aj na počte strelených golov, ale aj na počet inkasovaných golov. Zlepšili sme teda oproti jesene, napríklad minulého roku, keď som prišiel k mustu, sme výrazne zlepšili najmä ofenzívu. Verím, že zimnú prípravu spravíme veľmi dobrú a s kvalitnými supermi a budeme pokračovať takto aj na jar. Naši futbalisti budú mať možnosť potvrdiť svoje ambície po viac ako troch mesiacoch 1. marcovú nedeľu v Malženiciach.